Ďakujem veľmi pekne, dúfam, že teda nespadnem. Ja ďakujem každému jednému z vás, ktorí ste... Nešmika? Tu. Ďakujem každému jednému z vás, ktorí ste dnes prišli a ďakujem aj tým, ktorí to sledujete online a aj takým spôsobom toto hnutie podporujete. Keď tu pán Chmelár začal vymenovávať tie štáty, ktorým sa Spojené štáty americké vyhrážajú, tak som skoro zakričala, že nebolo by jednoduchšie povedať štáty, ktorým sa nevyhrážajú. Bol tu spomínaný a je spomínaný Pavol Orsák Hviezdoslav, ako on sa veľmi ťažko prekladá do cudzích jazykov, ale teda prekladaný je. Ale vráťme sa k tej prvej svetovej vojne a vráťme sa k tomu incidentu, ktorý sa stal 24.12.1914, keď vojaci v zákopoch začali spievať, a tuším, tam bol nejaký operný spevák a on začal spievať Tichú noc. Postupne sa pridávali gajdy a nakoniec to skončilo takým ako keby futbalovým zápasom medzi znepriateľnými tábormi, lebo naozaj sa pozrime na súperiace armády. To sú rovnako synovia niekoho, to sú rovnako manželia niekoho, ktorých niekto poslal na vojnu za prospech práve pre tých, ktorí naozaj krvácajú. Otázka Slovenska stojí tak, že či budeme stať na strane vojny alebo na strane mieru. Nijak inak to nestojí. Na to, aby sme dokázali ubrániť mier a áno, pre celý svet, čiže tie misky, keď to hovoria, že chcú svetový mier, tak je to naozaj niečo, po čom by sme mali túžiť a čo si každý z nás má želať, pretože iba v mieri vieme budovať. Pretože tie technologické vymoženosti a to obrovské množstvo materiálov, ktoré sme my dokázali zničiť v prvej a v druhej svetovej vojne, ako ľudstvo by sme boli oveľa ďalej, keby sme ich využili na prospešnú vec. A to z jednoduchého jediného dôvodu. My sa nevieme spolu rozprávať. My nedokážeme spolu komunikovať bez toho, aby sme toho nášho oponenta kvôli niečomu neodsúdili. Namiesto toho, aby sme prijali, v čom je rozdielny. A dnes, Luboš, Európska únia zlyháva. Pretože zlyháva dlhšiu dobu, ale dnes to vidieť v plnej nahote, pretože my by sme mali urobiť nie to, že máme ísť dopredu, my by sme sa mali vrátiť zo pár krokov naspäť a vrátiť sa k tomu mottu, ktoré máme. Pretože tu stojí zjednotený zámier, ale mottom Európskej únie je zjednotený v rozmanitosti. My nemusíme žiť v svete, kde budeme všetci rovnakí. Ten svet prestane byť farebný. My musíme žiť, alebo mali by sme chcieť žiť v svete, kde budeme ostatných brať takých, akí sú a pokúšať sa o to lepšie. Ako to dosiahneme? My nemusíme byť najlepší. My nemusíme byť ani len najlepší na Slovensku. Bude stačiť, ak budeme lepší zajtra, akým dnes sme dnes. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem celému hnutiu Zjednotený zámier, pretože keď si spomeniem na naše hlasovanie o použití zmrazených ruských aktív, ešte z októbra 2014 bolo nás 56 statočných, ktorí sme povedali, že takto sa to robiť nemá. A po roku a pol už aj Európska komisia prišla na to, že sa to tak robiť nemá a robiť sa to nebude. Čiže Európska únia prestala pracovať na tom, aby zhabala zmrazené ruské aktíva. Čiže nie, nebude to robiť, lebo to právne oddelenie povedalo, že to nie je možné. Čiže ak sa budeme držať práva, hoci nás je 56 na začiatku, vieme vybojovať naozaj veľkú vojnu. Ale tu v prospech mieru, to som teraz nepovedala pekne mierovo. Takže ešte raz, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste mali tú odvahu dnes prísť, pretože odvaha neznamená, že nemáte strach, znamená silu, ten strach v sebe potlačiť. Takže ja prajem, aby takéto pochody boli pravidelné len kvôli tomu, že oslavujeme mier a nie kvôli tomu, pretože niekto napadol niekoho len kvôli tomu, že je menší a že si to mohol dovoliť kvôli svojej veľkosti. Pozdravujem do Spojených štátov amerických, ale toto nebolo košer a toto nebolo v súlade s medzinárodným právom. Ďakujem.